Ahojte, čaute, moje meno je Matúš Krnčok a ako isto vidíte, nachádzam sa na zlate slovenského futbalu AKA na futbalovom štadióne, národnom futbalovom štadióne. Dnes som tu z dôvodu toho, že futbalisti slovenskej Fortuna ligy prišli sa pofotiť, prišli nakrútiť spot, pretože ako isto dobre viete, tak Fortuna liga bude najbližšie 3 roky vysielaná cez Vojo. Poďme sa spoločne pozrieť na to, čo sa tu vlastne bude diať. No, čo hovoríš na svoju výzaž? Jak sa ti to páči? No ja som ho dokonalý pre. Neuveríte, koho som stretol, môjho obľúbeného trnavského brankára, dobrý Voj Rusov. Servus, môj, čau. Čauko. Ahoj, ahoj. Počúvaj, ja som teraz sa dozvedel, že ty si mal zranenie, respektíve, že teba zavolali na nakrúcanie polozraneného. Vysvetlíš mi to? No, tak ja som upozorňoval, že som zranený, prakticky mám 8 týždňov po operácii. Dúfam, že to zohľadnili a že ma to nebudú môcť trápiť. Áno, áno, ja som videl, že Vlado Weiss hovoril, že počkaj, ale ja mu musím dať gól, on je z Trnavy. A oni, že nie, že to o tom nejde v tomto spote, tam nemáme dávať góly. A on hovorí, že on je z Trnavy, vieš. Áno, tak to rivalita je tam stále a vždycky bola a myslím, že aj stále bude. No. Hej. O futbalistoch je strašne známe, že veľa tetovaní a tak, a ty podľa mňa nemáš až tak veľa, akože dosť, hej? Ja, mám ich dosť, hej. Mám ešte na chrbte pár, čiže... Hej, hej. A koľko hodinu si strávil tetovaním? Fú, áno, tak asi každá také 2-3 hodiny. Ty vole, tak... Takže nejaký pár života. Hodin, áno. Pol života na tetovaní, výborné. A tuto vidím nejakého futbalistu, áno, koho tam máš? Tak to mám seba, v podstate taký... Možno aha, pred 2-3 roky to mám, som si to dával. Inside zábery. Som možno išiel pozrieť, ak sa natáča film, alebo tak. Ale ako skúsenosť zaujímavá pre teba? No, jasne, určite. Som zvedavý na to video, ako to bude vyzerať. Bude to bude prirodzené, že tam nebude problém to moje kolenko, no, lebo možno by sme to troška ináč robili, kebyže som trávi, ale dobre. Čo chcel vidieť, ak sa natáča nejaký akčný film, kde búrajú autá a tak. Brat, Lukáš? Ježkovi oči, to je... No aj na to, že sa neusmievaš to teraz. Si sa maloval niekedy? Dneska, prvýkrát. Fakt? Predtým ešte to nebolo? Nie. Ok, aký je to pocit pre chlapa? Krajší som. Cítim sa krajší. Aj vyzeráš. Spokojné s prácou, dievčatá? Ja som veľmi. Veľmi. Dobrý model. Hlavne tu mať 12 futbalistov. Však, no je to úžasná robota. No, konečne zmena. Ešte je platená. Ja si pamätám, a neviem teda, či to je pravda, ale tak sa písalo kedysi, že ty si prekonal tú vtáčiu chrípku alebo niečo také. A to je veľmi podobné, ako je vlastne teraz COVID. Ako si na to spomínaš? A ty si vlastne bol pripravený už tým pádom trošku na ten COVID. Vieš čo, bolo to po môjom prvom gole seniorskom proti Arsenalu. Vladimír Weiss arriving! A wonderful end! 3-0 sme vtedy vyhrali doma za City. Aha. V Carling Cupe. A Bellamy mi tam dal takú peknú asistenciu a som ešte po gole došiel za ním, dal som mu pusu. Deň na to som trénoval s teplotami a 2 dní na to mi zistil, že mám prasečú chrípku. OK. A on to mal potom tiež, takže neviem, či takže to tá pusa, hej? on odo mňa, alebo naopak. Aha. Ale pamätám si, že mi za to on nadával. No pekne, a tak teraz už ten COVID ťa nejak nevykolajil, či áno? Keď prišiel, si povedal, že však ja už viem, čo to je, vlastne to len iný vzorec, nie N1, H1. Tak nie. Dobre, Vládko, ďakujem, nech sa ti darí. Ahoj, čau. Každý futbalista miluje, keď ho líčia. Však? Ale vidím, že to není prvýkrát u teba. Už nevidieš inak na výdisku. Don't want to mislead. This is all you need. Be your everything. Yeah, I'll be your everything. Braško,
ťa vybuchám normálne, že odpadneš. Tak poď. How many for the love? Cause love it needs to touch it. You're pressing on my body. Babe, let me tell you something. How many for the love? Cause love it needs to touch it. You're pressing on my body. Babe, let me tell you something. How many for the love? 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 No čo, bratko, aké to byť herec? Herec? No. Hrozné, ty kokso, ja sa im fakt nezavidím, ty. Som myslel, že to je príjemnejšie. Hej. A to vôbec nie je taká zabava, jak som si myslel. Stále niečo, že toto inak, toto no, inak, to je, a znova. Stále vás buzerujem sa na ihrisku, ma nikto nebuzeruje. Fakt, takže radšej teda futbalista, no, určite, hej. Určite, hej. Dobre, tak nech sa ti darí, díky moc. Hej. Za mňa dobre. Postupuješ. No, postupuješ. No. Ideš do ďalšieho kola. Si s tým povedal, Veľký nos má tačí tak, takže to je jedno čo z druhej strany. To sa je Rusi Gor na východze celo porobené, všetko? Všetko porobeno. Všetko porobeno. Tak na východe sme boli stále zvyknutá vo Michalovce, že sme hrali o tú prvú šestku. Momentálne tento rok sme hrali o tú spodnú, takže bolo to ťažšie, ale verím, že na budúci rok to bude ľahšie a jednoduchšie. Aha, čiže s akými ambíciami sa ide do toho ďalšieho nového ročníka v Michalovce? Úplne jednoduché, skončiť z tej prvej šestky, aby sme tú sezónu mali jednoduchšiu a kvalitnejšiu. A kvalifikovať sa do Ligy majstrov si mal povedať? Tak to by bolo super, ale treba mať troška realitu, troška reálne ciele a si myslím, že tá prvá šestka je pre Michalovce asi to najviac. Tak hlavne je dôležité, aby sa tá liga hrala aj s divákmi, to je asi to, čo tomu hráčovi dosť chýba, predpokladám. To je asi najviac, tí diváci dávajú tomu tú atmosféru, tú futbalu, dávajú to, ten život sú našimi 12 hráčmi, keď hráme doma, takisto aj keď hráme u superov, takže je to škoda, že momentálne tí diváci tam nie sú. Can you tell me something about cooperation between Voyo and Fortuna Liga for next years? I think I love football, so for me it's easy. It's all about the life moment when the ball goes into the net or beside the goal, or if you have red card, yellow card, if there's something happening live, and you can see all the matches live of the entire season, and this is great stuff for the fans. Of course. Is something what you missed last year on a football? I mean, like audience or something? No, I was on some football matches just as technical guest, but without audience is only half the thing. So I'm waiting when the crowd is cheering. You know, here is everything empty, but it must be some power also from the arena. It's also better for the players. Robotu nejakú náhodou? Ja sa zabávam, ja to milujem, to je robota, to je práca, hrou to. Ako vznikol nápad priviesť Fortuna Ligu práve na digitálnu platformu televízie Markiza na Voyo? Voyo je streamovacia služba, ktorá je najúspešnejšia na Slovensku v zmysle prinášania najlepšieho lokálneho obsahu. No a aby ten obsah bol naozaj pútavý a atraktívny, tak do neho potrebujeme zariadiť aj športové portfólio. A keďže Fortuna Liga ako liga jej končili vysielacie práva inde, tak pre nás bolo samozrejme veľmi dôležité získať tieto vysielacie práva a získali sme ich na ďalšie 3 roky a umiestnili sme ich špeciálne na Voyo, pretože Voyo má u nás veľkú budúcnosť, potrebujeme na ňo investovať a myslíme si, že by mohol tento športový zážitok Fortuna Liga, alebo teda futbalové zápasy Fortuna Ligy byť práve jedným z tých motivátorov ľudí u nás, aby si tú našu službu Voyo predplatili. V rámci celej ligy budeme mať ročne, alebo v rámci sezóny vyše 190 zápasov, presne všetky budú na Voyo, plus niektoré vybrané zápasy budú aj na našej menšej televíznej stanici Daito.
a takisto ich budeme vysielať niektoré vybrané zápasy, myslím, že to bude jeden týždenne, to budú na našich staniciach Nova Sport 1 a Nova Sport 2. Extrémne zaujímavý deň som strávil na Národnom futbalovom štadióne tu v Bratislave, pretože ako ste mali možnosť vidieť, zaujímavé rozhovory, skvelí hráči a dobrá náladička tu bola. A veľmi sa teším tomu, že Fortuna Liga si našla svoje nové miesto na streamovacej platforme Televízie Markíza na Vojo. Tak sa tam vidíme, majte sa, čau!